Každý si myslí, že sa narodí a že všetko proste bude mať zadarmo a že nikto ho nebude ohovárať a proste takéto veci. Ja si to uvedomujem a práve preto to dám do hudby. Dúfam, že to niekomu pomáha, alebo otvára oči, alebo niekoho to proste nasera, aj to berem. Ale jedna vec je istá, že som taký istý ako ty z malého mesta, čo nerobí drahoty. Som vyrastal v paneláku, detská izba, čakal na výplatu som 8 rokov nočných, prvýkrát pri mori, jak 88 ročný. Ale chcel by som poprosiť ešte raz veľký bordel, pretože ste skvelí. Ďakujem veľmi pekne. Prší, len sa leje. OK, táto skladba je o tom, že aj keď sa môj život zmenil, tak nezabúdam, odkiaľ pochádzam, z malého mesta Piešťany, a nezabúdam na to, že keby nebolo vás, tak dneska tu nestojím. A preto sa pýtam stále, sú tu nejakí moji ľudia? Ďakujem veľmi pekne. Blížime sa ku koncu, pretože som taký istý ako ty, z malého mesta, čo nerobí drahoty, som